Tá postupnosť je práve aj takáto, prostredníctvom telesnej výchovy, potom prostredníctvom akademických súťaží, tento rok alebo minulý rok v finále univerzít práve študenti z telesnej výchovy, z florbalu, z volejbalu, z basketbalu idú na tieto súťaže a majú umožnené tak ako vrcholoví profesionálni športovci v rámci Slavie sa na univerzitnej pôde v rámci Slovenska stretať. A samozrejme tí najvýraznejší športoví talenti majú možnosť fungovať v Slávii. Máme tu aj ďalší taký proces pri Dni otvorených dverí, že bol záujem jednotlivých študentov stredných škôl, že máme vrcholové volejbalové družstvo. Môžem pokračovať vo svojej športovej kariére na univerzite, kde bola jasná odpoveď, áno, máme vrcholové družstvo, práve cez športové programy by sme chceli pritiahnuť aj študentov na štúdium na našej škole, pretože Centrum univerzitného športu po rekonštrukcii bazéna s pripravujúcou sa rekonštrukciou športovej haly a vonkajšieho areálu si myslím ponúkne absolútne špičkové a jedinečné športové prostredie, ktoré na Slovensku zrejme v rámci univerzít a nielen univerzít nemá obdobu.